ale už čo robíš s tou mrkvou, však chemisa nemá jesť. Čau, ale nie, ja ju potrebujem na pokus. Idem robiť extrakciu beta-karotén. Ešte kika, nastrúhaj mrkvu. Uh-huh. Čo potom čo? Potom ju vložíme do skúmaviek. Kika, skúmavky naplňme aspoň do štvrtiny. Super, mrkvu máme v skúmavkách a teraz pridajme činidlá. Do prvej skúmavky nalejeme destilovanú vodu. Do druhej nalejeme liek. A do tretej acetón. A potom pretrepeme. Po 3 minútach lúhovania sme zistili, že máme 3 rôzne farby. Najmenej sa vylúhovalo v destilovanej vode, viac sa vylúhovalo v liehu a najviac v acetóne. Beta-karotén je jedným z najefektívnejších antioxidantov proti voľným radikálom. Zlepšuje imunitnú funkciu, môže znížiť hladinu cukru v krvi a krvného tuku, má účinok proti starnutiu.